Milí priatelia, aj v tomto týždni sme si pre vás pripravili týždenný horoskop na prvý týždeň roka 2020. Vypočujte si prehľad na tento týždeň pre všetky znamenia a tiež to, čo čaká na vaše znamenie z verokruhu od 30. decembra 2019 do 5. januára 2020. Prehľad na prvý týždeň roka 2020. Ak už máte silvestrovské plány a veríme, že áno, radšej si overte vašu rezerváciu. V nedeľu 29. decembra spája Merkúr svoje body so znamením Kozorožec a preto by sa mohlo stať, že viacerí z vás budú cítiť neusporiadanie v konaní. Tak sa môže stať, že niekto zabudol na vaše plány a pokazí vám ich. Dobre si všetko overte. Od 1.1. už budú Merkúr a Kozorožec v harmonickej línii a tak sa vo vašom živote neobjaví nič neočakávané. Možno iba drobné novinky, ktoré vás ale nevytrhnú z inak pokojného obdobia. Môžete si teda starostlivo začať plniť svoje plány a aj novoročné predsavzatia. Možno sa vám bude vaša silvestrovská oslava zdať ako klišé, no najlepší čas strávite určite v kruhu milovaných. Hlavne v tomto období nemente rýchlo svoje plány, pretože vplyv mocného Merkúru by vám ich mohol prekaziť. Užívajte si skôr pohodu v kruhu milovaných. Prechodom slnka v Kozorožcovi v tomto týždni bude vo vašom srdci a aj tele veľa energie. Môžete napríklad pouvažovať o vytiahnutí tanečných topánok zo skríň a navštíviť miesto, kde sa do sýtosti vybláznite. Venuša sa stále nachádza v znamení Vodnár a preto vám do života prináša pokojnú a harmonickú, láskyplnú atmosféru. Využite toto obdobie aj vo vašich vzťahoch a skúste sa viac smiať, boskávať a milovať. Venuša vo Vodnárovi povzbudzuje silnú lásku, vzrušenie a hľadanie nových víziev. Možno je čas okroniť váš trvalý vzťah niečím vzrušujúcim, na čo budete spomínať ešte počas roka 2020. Začnite nový rok inováciami a nápadmi v láske. Pre nezadaných je tento týždeň vhodnejší na lásku v kruhu rodiny a priateľov. 30. decembra vstupuje mesiac do znamenia ryby. Mesiac v rybách zapôsobí na náš zmysel pre humor a tak sa budeme cítiť veselšie a všetci okolo sa budú skutočne dobre baviť. 2. januára vstupuje mesiac do znamenia baran, čo spôsobí zmyselnosť a vášeň v našich životoch. Vyvolá obrovskú túžbu po aktivite a po vášni. S príchodom 4. januára vchádza mesiac do znamenia bík, čo prináša stabilitu a zázemie. Koncom týždňa sa tak budeme cítiť vyrovnane a viacerí z nás budú mať silu vyhnúť sa chaotickým situáciám. Milí priatelia, pozrime sa teraz na jednotlivé horoskopy pre prvý týždeň roka 2020. Týždenný horoskop pre znamenie baran. Planéta Venuša bude mať tento týždeň vplyv na vašu lásku. Aj nezadaní sa budú pod vplyvom Venuše cítiť krásnejší a obdivovanejší. Využite tento týždeň na prejavy lásky a vyhnite sa hádkam, ktoré aj tak nikam nevedú. Pod vplyvom Venuše máte možnosť venovať sa viac aj sebe a spoznávať svoje pocity, potreby a emócie. Naučte sa pracovať so sebou a budete tak o mnoho šťastnejší. Objavte čaro jogy alebo meditácií. Ak spoznáte viac svoje vnútro, otvorí vám to dvere poznania. Láska a vzťahy. Nevinný flirt sa môže zmeniť na nepríjemnú hádku s partnerom. Zabudnite na tieto prehrešky a radšej sa naplno venujte svojmu partnerovi. Ak ste nezadaní a počas posledného obdobia vás niekto škaredo zradil, máte možnosť začať odznova. Zdravie. Dávajte si pozor a jedzte viac zeleniny. Môže vás totiž potrápiť chrípka alebo malé zápalové ochorenie.
práca a peniaze. Vo financiách buďte obozretní, pri transakciách či pri investíciách si dobre preštudujte všetko potrebné. Práca vám pôjde od ruky. Budete mať dostatok energie aj na úlohy, ktoré ste dlho odkladali. Týždenný horoskop pre znamenie Bík. Dlhotrvajúce vzťahy sú vo vašom živote nesmierne dôležité. V tomto týždni bude na vaše znamenie vplývať láskyplná planéta Venuša, ktorá počiarkuje dôležitosť rodinných pút a navracia pocit kontinuity. Dlhotrvajúce väzby vo vašom živote musia byť posilnené počas tohto týždňa. Snažte sa ukázať tým, ktorých milujete, že vám na nich nesmierne záleží. Niekedy musíte nechať rozprávať svoje srdce. Láska a vzťahy. Váš partner, ale aj vy, túžite po väčšej frekvencii dotykov a po intenzívnejšej láske. Venujte partnerovi viac pozornosti a boskov. Pre tých bez partnera platí, že trpezlivosť rúže prináša. Zdravie. Nezabúdajte na potraviny, ktoré obsahujú vitamín B12 a môžete si dokonca častejšie dopriať pivo, ktoré obsahuje vitamíny skupiny B. Práca a peniaze. Nepožičiavajte si peniaze od podozrivých spoločností. Ak skutočne potrebujete peniaze, oslovte radšej banku či rodinných príslušníkov. Nepodceňujte dôležitosť pridelených úloh a venujte kvalite práce potrebnú dôležitosť. Týždenný horoskop pre znamenie blíženci. Neklamte sa a vybavte si konečne veci, ktoré čakajú na to, aby ste s nimi pohli. To, ako ste sa v poslednom období presviečali o veciach, ktoré nie sú pravda, musí skončiť. Je potrebné, aby ste sa pozerali na svet cez nové okuliare a videli veci tak, ako v skutočnosti sú. Nenechávajte sa ovplyvňovať názorom iných a choďte svojou vlastnou cestou. Sebeckosť nemá vo vašom živote miesto. Venujte sa svojej rodine a zabudnite na smiešne spory, ktoré sa vo vašich životoch objavili. O mnoho dôležitejšie ako výčitky je pocit bezpečia a blízkosti osôb, ktorým na vás záleží. Neobzerajte sa viac do minulosti a vykročte priamo k svojej žiarivej budúcnosti plnej nových zážitkov. Láska a vzťahy. Nemeňte stále svoje postoje voči partnerovi. Partner od vás potrebuje vyrovnanosť, potom sa veci pohnú správnym smerom. Ak ste nezadaní, odhodlajte sa a vaša odvaha vám privodí vzrušujúce dobrodružstvo plné lásky. Nezabúdajte na staré pravidlo, že risk je zisk. Zdravie. Je na čase, aby vám lekár urobil všetky vyšetrenia, ktoré potrebujete. Čas, ktorý do toho vložíte, sa vám v budúcnosti vráti v podobe väčšej energie. Práca a peniaze. Ponúknite kolegovi pomocnú ruku. V nasledujúcom období narazíte na človeka, ktorý vám ponúkne zaujímavú pracovnú príležitosť. Dobre si ju premyslite. Týždenný horoskop pre znamenie Rak. Skúste vo svojom ľúbosnom živote viac experimentovať a ukážte partnerovi, že s vami rozhodne nuda nehrozí. Vyrazte si na miesta, ktoré ste doteraz neobjavili a venujte sa jeden druhému. Nezabúdajte sa v tomto týždni viac hýbať a vyrazte do prírody. Tieto zážitky a oddych vonku vám osviežia myseľ a prinesú nové nápady. Láska a vzťahy. V láske vás nečakajú žiadne výrazné zmeny. Ani v rodinnom živote nečakajte žiadne nečakané zmeny, všetko pôjde tak, ako doteraz. Ak hľadáte toho pravého a neviete, kde ho hľadať, môžete pouvažovať nad zaujímavým kurzom.
zdravie. Obmedzte fast food, vyprážané jedla, čipsy a sladené vody. Vaše telo potrebuje skutočný oddych. Práca a peniaze. Dobrá investícia sa vám niekoľkonásobne vráti. Nebojte sa ísť aj do menšieho rizika. Váš kolega môže prísť s miliónovým nápadom, ktorý bude považovať za geniálny. Bude však lepšie, ak sa spoľahnete na vaše zmysly a ponuku kolegu odmietnete. Týždenný horoskop pre znamenie Leu. Pokoj, ktorý tento týždeň prinesie, bude mať blahodárne účinky na vašu psychickú rovnováhu, ktorú ste už potrebovali. Tímová práca je to, čo sa vám bude dariť. Oceníte aj pomoc kolegov. V láske pocítite potrebnú mágiu. Pozriete sa vedľa seba a vidíte človeka, ktorého si hlboko vážite, s ktorým ste šťastní. Zdraví vás nič nepríjemne neprekvapí. Dajte sa na diétu, ktorá sa časom môže stať vašou bežnou stravou. Objavujte nové zdravé recepty. Internet je plný inšpirácie pre vaše lepšie stravovanie. Láska a vzťahy. Váš partner sa v poslednej dobe cíti osamelo, pretože mu nevenujete dostatok pozornosti. Snažte sa to napraviť, pretože by to mohlo vášmu partnerovi ublížiť. Ak stále hľadáte toho pravého, je čas vyraziť do spoločnosti. Doprajte si kávu či večerný drink s kamarátkami. Narazíte na skutočne zaujímavú osobu. Zdravie. Po zdravotnej stránke sa budete cítiť veľmi dobre. Nezabúdajte však na kvalitný spánok a v tomto období venujte čas dlhšiemu spánku a relaxu. Práca a peniaze. Zabudnite na šetrenie a doprajte si niečo, čo vám urobí radosť. Rozvrhnite si celé nasledujúce pracovné obdobie a snažte sa pracovať po poriadku. Vytvorte si postupnosť. Vyhnite sa pracovným telefonátom a mailom, ktoré by mohli byť nepríjemné. Týždenný horoskop pre znamenie Panna. Máte odvahu lietať v oblakoch a snívať. Na teraz je však čas ubrať, vaše sny sa ešte nezrealizujú. Nevzdávajte sa však vysnených vecí a stále sa zamerajte na cestu k vášmu šťastiu. V práci je čas zabudnúť na tvrdohlavosť. Prestaňte presadzovať svoje riešenia a prijmite názor kolegov a ostatných spolupracovníkov. Nechoďte tvrdohlavo hlavou proti múru. Tento raz skutočne nemáte pravdu a mohlo by sa vám to vypomstiť. Láska a vzťahy. Vychutnajte si spoločnosť a blízkosť priateľov či rodiny. V spoločnosti sa budete cítiť dobre a aj ostatní si pri vás oddýchnu. Ak ste nezadaní, odhodlajte sa a vaša odvaha vám privodí vzrušujúce dobrodružstvo plné lásky. Nezabúdajte na staré pravidlo, že risk je zisk. Zdravie. Nechajte pohárik na pokoji. Venujte sa viac svojej rodine a polovičke. Vaša psychika to skutočne potrebuje. Práca a peniaze. Založte si doma prasiatko na drobné. Zídu sa vám na opravy v domácnosti. V tomto období sa vám naskytne príležitosť ukázať vaše kvality aj vášmu vedeniu. Týždenný horoskop pre znamenie váhy. V tomto týždni bude na vás vplývať mocný mesiac, ktorý ovplyvní vaše správanie do značnej miery. V tomto týždni sa tak budete cítiť viac emocionálne rozpoltený. Môže sa stať, že budete mať z ničoho nič návaly smútku či radosti. Túto dvojakú náladu v nás odomýka práve vplyv mesiaca na vašu osobu. Mesiac je tiež symbolom premenlivosti a ovplyvňuje duševné spojenie s vašim okolím. Môžete viac konať srdcom, pretože sa vám počas tohto týždňa výrazne posilní vaša intuícia. Láska a vzťahy. Počas nasledujúceho obdobia
môže váš pokojný partnerský život narušiť niekto, o kom by ste to doteraz nepovedali? Môže vás osloviť niekto, komu sa páčite? Dávajte si však pozor na románik, ktorý naruší váš vzťah. Ak ste bez partnera, začnite so športom. Šport prinesie do vášho života nie len energiu, ale spoznáte aj niekoho zaujímavého. Zdravie. Začnite fyzickú aktivitu a dodržiavajte váš vytvorený harmonogram cvičení. Práca a peniaze. Vo finančnej otázke by ste si mali brať príklad od niekoho z vášho okolia, kto vie, ako šetriť. V práci spravte niečo milé a niečo navyše pre kolegov. Boli chvíle, keď pomohli vám a za svoju minulú nezištnú pomoc si zaslúžia pomoc od vás. Týždenný horoskop pre znamenie Škorpión. Pod vplyvom Marsu vám tento týždeň otvorí oči v rôznych smeroch. Môžete sa dokonca začať učiť niečo nové, čo ste už dlhšie chceli. Pôjde vám to doslova od ruky. Mars ovplyvní aj vašu vášnivú stránku a preto by ste mali viac času tráviť s tým, koho milujete. Nezadaní majú možnosť stretnúť niekoho skutočne výnimočného, pretože budú na ľudí okolo pôsobiť silne, vyrovnane a sebavedomo. Láska a vzťahy. Ak máte trápenia, skúste sa zdôveriť svojmu partnerovi. Bude vám vo vašich starostiach oporou. Ak stále hľadáte toho pravého, je čas vyraziť do spoločnosti. Zdravie. Zaujímajte sa o zdravie svojich blízkych, navštívte vašich rodičov a zavolajte aj starým rodičom. Práca a peniaze. Doprajte si konečne za našetrené peniaze dobrú dovolenku. Nasledujúce obdobie neprinesie žiadne nepríjemné situácie. Čakajte pohodu a oddych v pracovnej oblasti. Týždenný horoskop pre znamenie Strelec. V tomto týždni by ste mali menej pracovať a viac oddychovať. Nezabudnite voľné dni využiť na svoj oddych a pohodu. Do svojho oddychu zapojte aj svojich blízkych. Počas tohto týždňa však nezostávajte doma v posteli. Vyberte sa skôr do prírody a oddychujte aktívne. Poďakuje sa vám vaše telo aj vaše zdravie. Naplánujte si pestrý program, hlavne na víkendové dni. Tieto chvíle vám pomôžu zresetovať a prídete tak na iné, pozitívne myšlienky. Pod vplyvom Venuše tiež pocítite krásu a romantiku, ktorou by ste mohli potešiť niekoho, koho milujete. Láska a vzťahy. Počas nasledujúceho obdobia sa neudeje nič nezvyčajné. Mali by ste sa však viac venovať svojej rodine, ktorá už dlhšie cíti nedostatok kontaktu s vami. Nezadaní stretnú niekoho tajomného. Zdravie. Už dlhšie potrebujete vypnúť. Zabudnite na prácu a urobte si čas pre seba. Ak vám to povinnosti dovoľujú, choďte do prírody a vezmite so sebou milovaného partnera. Práca a peniaze. Zamerajte sa na nové ciele, vykročte dopredu. Je vhodný čas na to, aby ste si ujasnili, čo presne v pracovnom živote očakávate a chcete. Týždenný horoskop pre znamenie Kozorožec. Udalosti, ktoré sa okolo vás dejú, nech vás už viac nezaujímajú. Venujte sa viac svojej osobe a zabudnite na nepotrebné klebety okolo. Životy iných vás nemusia trápiť, skôr sa zaujímajte o svoju rodinu. Venujte sa svojej rodine, aj keď ste momentálne nezadaní. Navštívite rodičov, alebo im zatelefonujte. Nesmierne sa tomu potešia. Rodinná pohoda sa odzrkadlí aj na vašom pevnom zdraví. V skutočnosti ste oveľa silnejšia osobnosť, ako si predstavujete.
To, čo vás niekedy ťahá smerom nadol, je vaše rozmýšľanie. Myslíte teda pozitívne? A dbajte na to, aby ste boli stále obklopení iba tými správnymi priateľmi. Odstráňte faloš zo svojho života. Láska a vzťahy. Váš partner by rád strávil trochu viac času len s vami o samote, takže sa zamerajte hlavne na neho a zabudnite na obklopovanie sa ďalšími osobami. Ak ste bez partnera, vedzte, že miest, kde spoznať toho pravého, je skutočne veľa. Zdravie. Upriamte svoju pozornosť na prírodu. Venujte sa prechádzkam či športu v prírode. Potrebujete načerpať čerstvý vzduch a vypustiť negatívnu energiu von z tela. Práca a peniaze. Nečakane sa dostanete k menšiemu obnosu peňazí. Nezľaknite sa pracovných povinností, ktoré prídu ako blesk z jasného neba. Táto činnosť navyše vám môže dopomôcť k zaujímavej pracovnej ponuke. Týždenný horoskop pre znamenie Vodnár. Planéta Venuša posilní rozmanitosť vo vašom živote. Počas tohto týždňa si budete môcť užívať rôzne chute a vône života. Pod vplyvom Venuše sa prejaví tiež vaša starostlivosť a sila priateľstva. Je to vhodná doba na posilnenie pút s pravými priateľmi a na prerušenie priateľstiev, ktoré vám do života prinášajú negatívne emócie. V tomto týždni si upraste v priateľstve a nájdete tak vytúžené pohodlie vo svojom živote. Láska a vzťahy. Nechajte svet svojho partnera zažieriť vašou láskou. Pripravte mu romantickú večeru a zahrňte ho boskami, ktoré tak veľmi potrebuje. Nezadaný, v najbližšom období spoznajú niekoho, kto bude pre nich nesmierne zaujímavý. Zdravie. Vaše zdravie nie je zo železa a ak ho budete neustále psychicky zaťažovať, môžete čakať zhoršenie zdravotného stavu. Vyrazte do prírody. Práca a peniaze. Je najvyšší čas zaobstarať si niečo pre radosť z našetrených peňazí. Ak zatúžite po zmene, dobre si rozmyslíte, či budete napredovať v rámci firmy, v ktorej pôsobíte, alebo sa rozhodnete pre celkovú zmenu pracoviska. Týždenný horoskop pre znamenie Ryby. Čaká vás pozitívna zmena a spoznáte, čo je to harmónia. Šťastie vám ukáže svoju pravú tvár. Môžete si kúpiť stierací los či zariskovať v lotérii. Hviezdy sú na vašej strane a môžu vám priniesť nečakaný zisk. Možný je aj postup v práci. Musíte si však upratovať a dokončiť všetko začaté. Vaše dokumenty by potrebovali pretriediť a niektoré aj doriešiť. S milovanou láskou by ste sa mohli porozprávať o problémoch. Nedopustite, aby boli vaše problémy dôvodom na dlhodobé napätie vo vzťahu. Neuvažujte nad flirtom, ktorý by mohol narušiť váš stabilný partnerský život. Láska a vzťahy. Venujte sa partnerovi čo najviac. Nie je dobré, ak by cítil, že sa pre vás stal istotou a pohodlím. Vneste do vzťahu viac vášne. Ak ste bez partnera, začnite so športom. Šport prinesie do vášho života nielen energiu, ale spoznáte aj niekoho zaujímavého. Zdravie. Strážte si svoj tanier a ručičky na váhe. Nesprávne stravovanie sa vám môže vypomstiť. Jedzte viac zeleniny v biokvalite. Práca a peniaze. Vyplatí sa investovať do rady, ktorú vám dá investičný poradca. Po pracovnej stránke vám nik nestojí v ceste k tomu, aby ste všetkým ukázali, čo vo vás skutočne je. Milí priatelia, veríme, že sa vám týždenný horoskop pre prvý týždeň roka 2020 páčil. Neváhajte a prečítajte si každý deň aj aktuálny denný horoskop pre vaše znamenie
alebo si otočte svoju tarotovú kartu dňa. Link, ktorý smeruje na denný horoskop a tarotovú väžbu dňa, nájdete v popise tohto videa. Pre viac zaujímavostí zo sveta horoskopov, tarotu, veštenia či numerológie neváhajte a odoberajte náš kanál. Pravidelne pripravujeme skutočne pútavý obsah. Navštívte tiež stránku www.horoskopom-tarot.sk pre viac horoskopov a tarotu zdarma. Tešíme sa na vašu návštevu. S láskou, váš horoskop and tarot.